Tu, na Slovensku, sa delíme na dva tábory. Národniarov a ľudí popierajúcich svoj pôvod a krajinu. Ale prečo nemôžeme milovať svoju krajinu a inakosť zároveň? Ja svoju krajinu milujem. Milujem inakosť a milujem lásku v každej jednej podobe. Ak v tebe rastie láska, je mi jedno k akému pohlaviu či rase. Proste ju šír, rozdávajú a to najjednoduchšie zo všetkého, proste len miluj. Pri prvom challenge, a to s názvom Proud Soul. No poďme sa vrhnúť na to. Začínam primerom v spreji First Base ako podklad. No a keďže začínam očami, keďže budem robiť troška výraznejšie líčenie, začínam Can't Stop Won't Stop korektorom. Ano a na to nanášam biely podklad na tiene. Na tieňovanie očí používam kombináciu dvoch paletiek, a to Ultimate Shadow paletky Brights v kombinácii s paletkou Swear by It. Keď mám tieňovanie hotové a vyblendované dostatočne, začnem robiť cut crease s pomocou korektora. Používam ešte tiene, aby cut crease prechádzal vlastne dostratená, no a ten zafixujem bielým tieňom s trochou trblietiek. Inšpirovala som sa štýlom líčenia drag queen, takže spodnú líniu oka vykreslím, povedzme, troška hrubšiu, a to z Jumbo Pencil v odtieni Milk. Na hrubú linku používam Epic Incliner a pokračujem vlnitou linkou aj pod okom. Pod spodnú vlnitú linku pod okom ešte pridávam tiene, ktoré potom vyblendím do stratená. Chvostík spodnej linky zvýrazním tekutými očnými linkami Vivid Brights červenou a fialovou. No a na obočie používam Eyebrow Gel v odtieni Chocolate. No a keď už je obočie aj oči dokončené, môžem prejsť konečne na make-up a na to používam Can't Stop Won't Stop make-up. Zafixujem ho fixačným sprejom Matte Finish. No a ako posledné v tejto časti používam rozjasňovač Duochromatic Illuminating Powder Lavender Steel na lícne kosti a nos. Ceruskou Jumbo Pencil si načrtnem predel, kde neskôr budem lepiť lem, a celú oddelenú časť od hora dole natieram SFX bielou krémovou farbou.
Na pripravený podklad nanesiem Duo Chromatic Púder v otení Twilight Tint, aby som dosiahla jemné odlesky a zliala podklad dokopy, no a na fixáciu pokračujem SFX Setting Púdrom. Pomocou SFX krémovej farby modrej začnem vykresovať detaily na dekolt, krku a pokračujem až na tvar. Inšpirovala som sa vlastne modranskou keramikou, ktorá je u nás na Slovensku dosť známa, no a ona vlastne vznikla v 17. storočí u nás na Slovensku prekvapivo v mestečku Modra. Načrtnuté ornamenty začnem obťahovať tekutou očnou linkou Vivid Brights modrou. Keď všetko obtiahnem, začnem s lepením rôznych čipiek. Ako prvá je väčšia čipka na hrudi a nalepím ju pomocou lepidla na kožu. Takisto pokračujem na tvári, kde používam dve vrstvy čipiek. No a nemôžeme zabudnúť na mihalnice a lepím si konkrétne Victor Lashes Drama Queen. Po mihalniciach nalepím malú perličku ako detail na bok, no a nalepím posledné časti kostýmu na spodok a na ramena. No a ako úplne posledné, aj po celom lepení, vlastne začínam malovať pery, taktiež SFX modrou farbou krémovou, no a robím jemné ombre za pomoci bielej SFX farby. Pery zvyčajne robím ako posledné, aby som počas celého procesu mohla piť alebo aspoň troška jesť, takže väčšinou ich robím úplne ako posledné, aby sa mi potom nejak nepokazili alebo nerozmazali. Tým pádom máme všetko hotovo, môžem si nasadiť parochňu s veľkou korunou, ktorú vám hneď ukážem, ako vznikla. Tvrdej peny, nazývanú taktiež Eva Foam, môžete ju nájsť napríklad aj v telocvični, striham vlny v tvare nášho národného vzoru a taktiež dvojkríž. Natriem obe ako podklad na bielo. Z vlnoviek spravím 3 dúhy, ktoré sa prelínajú. No a ručne vymalovanými kvetami do farieb dúhy ich začnem lepiť na čelenku a neskôr nimi dekorovať aj kríž. Kríž ešte skrášlim pomocou čipiek, zozadu nalepím 1,5-metrové stuhy, taktiež o farbách duhy, no a voila, celý look je hotový. Ďakujem vám krásne za sledovanie, za podporu v minulom videu a dúfam, že sa vám tento look na tému Proud Soul páčil.
Vítajte pri večerníčku s Henrietou a Pomilou. Pýtate sa, prečo večerníčku? No to preto, lebo sme to boli od rána až do večera. A ako bonus, že ste to dopozerali až sem, čo je veľce obdivuhodné, máte možnosť za mňa opäť zahlasovať a posunúť ma zase o krok pred. Do nekonečna a ešte ďalej. Čaute!